Ojojojojojojoj. Čo sme to my nenašli? Fí, áno, tak ako dosť problém. Ako ochranné vodiče nezapojené je ako závažný problém. A toto čo? Takto nám vyzerá fotovoltika hore. Toto ma trošku vyrušuje. A taktiež mi tu chýba aj doplnkové ochranné pospájanie, čo by som na tomto systéme určite teda začal niekde hľadať. Ale idem to prestrihnúť, lebo strašne ma zaujíma, že čo je ako toto za ten zázrak. A takto si myslím, že to nepôjde, áno. Pozdravujeme z auditu nehnuteľnosti. Dneska vyrážame za jedným pánom, ktorý nám volal, že mu nefunguje fotovoltika. Má tam nejaké problémy s realizátorom. My samozrejme nevieme, o čo presne ide, keďže sme tam zatiaľ neboli. Ale čo som chcel povedať je to, že v týchto prípadoch je veľmi dôležité, aby ten revízny technik bol kvázi nejaká morálna integrita. Treba prísť objektívne vyhodnotiť, v čom je teda po technickej stránke problém. A taktiež je dôležité pokorne zavolať tomuto realizátorovi, kľudne sa s ním porozprávať, že OK, teraz sme tu na revízii, sú tu zrejme nejaké chyby, bolo by fajn to odstrániť. My navrhujeme vždycky, že vieme byť súčinní pri tomto, to znamená, že vieme podať pomocnú ruku. Pre nás je dôležité to, aby tá zákazka nakoniec bola zrealizovaná správne, aby aj ten investor, ktorý tam aktuálne chce ísť do nejakého sporu, aj bol spokojný. Súdiť sa je väčšinou nezmysel. Vždycky aj my to tak sa snažíme robiť, vždycky je účelné lepšie sa dohodnúť, hej. Korektne vykomunikovať s jednou stranou, s druhou stranou tieto diskrepancie, ktoré vznikli na oboch stranách. Minulosť je už fúk, to už je jedno. Treba to proste zavrieť oči, urobiť to tak, aby obe strany boli spokojné. No teraz tam ideme, takže poďme sa s nami pozrieť, jak to tam dopadne. Dobre, ideme zmerať DEC časť, čiže zmeráme nejaké napätie, ktoré tu je, tzv. UOC. Šup. A vidíme, že na prvom stringu máme 473 V, čož by mohlo byť aj OK. A druhý string, kde nemáme poistky, tak čo nám hovorí UOC, tam je 435 V, čiže tam je pokles. Teraz je otázka, prečo ten pokles je. Samozrejme není projekt, takže my o tom nič nevieme. Ako revízák si tak môžem akurát teraz začať veštiť z karát alebo z nejakej gule. Takže vidím to tak, že odchádzam asi si pozrieť, jak vyzerá strecha. Toto mi už asi stačí, ešte by sme mohli zmerať nejaké skratové prúdy a prevádzkové, nech vieme, či to vôbec ako začne aspoň tento jeden string vyrábať. Vôbec sú tie poistky také, jak by mali byť. Hej, sú 12 amperové. OK, čiže tu je 12 amper, tu není nič. A tiež ako revízák si teraz môžem tiež začať veštiť z karát, lebo či majú byť 12 amperové alebo 16 amperové, ja nemám odkiaľ vidieť, pokiaľ nemám projektovú dokumentáciu. A potom je akože ťažko robiť revíziu, keď ja vlastne neviem, čo tu niekto namontoval, jak to niekto vymyslel. A teraz sa mám potom podpísať, že je to dobre, tak takto to nejde, bohužiaľ. Toto musíme trošku začať inak riešiť. BD 0,23, to by bolo aj dobré. Čiže zmeráme aj tu. Impedanciu má dobrú. Sice nemá zapojené ochranné vodiče, ale inak impedanciu má dobrú. Sú také bojové podmienky trošku, no ale tak už to býva. Mňa ma zaujímalo, že aký je unikajúci prúd. 0,00 prd, takže to ani moc ako nefičí to nejako úžasne. Dokonca toto HRM-ko ešte ani nezaplo. No zaplo. Ale akože ani toto není dobré. To je akože... Tu je dosť veľa diskrepancií, ktoré tu sú.
Dobre, takto. Ideme zmerať DC čas. Mali by sme si pozrieť, či vôbec mu sedí akože sled fás, lebo toto nevyzerá, že by zrovna sedelo. Lebo tu je hnedý, čierny, šedý a on má šedý, čierny, hnedý. Vyšiel som aj na strechu pozrieť sa, že jak to tu vyzerá a viete čo, v celku som príjemne prekvapený a mám pocit, že sa tu robilo v celku s rozumom a vyzerá to, že toto asi aj málo projekt, lebo niekto sa tu zaoberal tou dostatočnou vzdialenosťou, takže ukážem vám to, že jak to tu vyzerá. Tak to nám vyzerá fotovoltika hore. Sú tu zachytávače, vodiče nie sú na krytine, to je tiež dobré. Toto ma trošku vyrušuje. A dokonca sa myslelo aj na to, že aj tuto bude treba dodržať tú dostatočnú vzdialenosť a aj tu je to aspoň nejak spravené, hej. Dokonca aj tie hodnoty tých stringov sú v poriadku, takže na to, že to celé nefunguje, tak táto strecha ma veľmi príjemne ako prekvapila, hlavne teda z pohľadu tej ochrany pred bleskom. Toto je, myslím si, že urobené celku rozumne. Jaké sú tie konštrukcie, nevieme, lebo ak sme nemali projekt, takže vyveštiť z gule to nevieme, ale akože na prvý pohľad ma to celku príjemne prekvapilo. No a pôjdeme si pozrieť ďalšie veci, ktoré ma už až tak príjemne neprekvapia a to si teraz pozrieme o chvíľku. Dostali sme sa dnu a zmyslom tej fotovoltiky ten investor spomínal je, aby mu to nahrialo tento zásobník, ktorý by mohol aj v lete prikurovať, nakoľko nie sme zrovna v tom najteplejšom kraji. Dobre, čiže tá fotovoltika nám bude ohrievať túto špirálu elektrickú, ktorú som našiel tu. Odtiaľto nám vedie tento biely káblik do niečoho takéhoto. A to už hneď vám poviem, že to sa mi nepáči a to si pozrieme trošku aj detailnejšie. A odtiaľto je napájací káblik, ktorý vedie tadeto, sem cez toto. A musím teda konštatovať, že naozaj toto je teda dosť veľká divočina. Takže ideme si to trošku detailnejšie teraz rozobrať, aby sme vedeli si pozrieť, že čo to vlastne, jak to je vymyslené, keďže projektová dokumentácia absentuje. A taktiež mi tu chýba aj doplnkové ochranné pospájanie, čo by som na tomto systéme určite teda začal niekde hľadať, ale nie je. A je tu jedno servočerpadlo a podľa mňa tu niekde ešte bude určite aj ďalšie, lebo vidím tu ďalšie nejaké káble, ktoré tam idú, pán Boh vie kde. Aha, tu sú ďalšie čerpadlá, takže budeme si to doplnkové ochranné pospájanie tu určite chýba. No ale ideme si to rozobrať, aby sme si to pozreli detailnejšie. Tak idem to prestrihnúť, lebo strašne ma zaujíma, že čo je ako toto za ten zázrak sa to bráni. Ja ako už chápem aj prečo sa to bráni, ale musíme to odstrihnúť, lebo chceme naozaj vedieť, čo tam je skryté. Ideme to skúsiť vybrať. Toto je akože tešíme sa na koláčik. Vidím tu akože pekne ten zámer. Ja v celku aj chápem, jak to myslel, ale takto neviem. Sú na to trošku iné riešenia, ktoré by sa tu dali použiť a takto si myslím, že to nepôjde. Áno. Nebudem to komentovať, ale vlastne ten rozvádzač musí mať jak nejaké IP krytie, tak musí byť aj nejako uchytený. A nemôžu tam byť komponenty a hlavne toto tak nevyzerá, že je to proste akože funkčná vec. Tak sme si to pozreli, no aktuálne to teda vidíme takto. Objektívne tá fotovoltika není dokončená. Jeden string nemá poisky, aj keď hodnoty UOC a ISC sú v princípe asi dobré, ale keďže my nemáme projekt, nevieme veštiť z karát, takže nevieme to vyhodnotiť. Ale zdali sa mi tie hodnoty v celku ako OK. Každopádne ideme teraz do kancelárie, napíšeme tam zápornú revíznu správu a navrhujeme takýto postup. Za A, podľa mňa tú fotovoltiku treba v prvom rade naprojektovať. Mal by sa to chytiť nejaký projektant, pozrieť to. Možno to je projekt má, lebo tá strecha bola urobená akože veľmi slušne. Takže ak to teda má projekt alebo nemá, proste každopádne
rozhodne projekt to mať musí, za B dokončiť to v zmysle tohto projektu a za C navrhnúť ako normálnym spôsobom riešiť tieto prebytky do ohrevu toho zásobníka, lebo to, čo sme tam videli, to by som skôr povedal, že bolo životu nebezpečné, tak či tak tam chýbalo doplnkové ochranné pospájanie, takže je to ako, že nejde vlak, ale zavolali sme si aj s realizátorom, ktorý bol veľmi slušný, korektný. Dohodli sme sa s ním, že my odporúčime nejaký postup, poskytli sme mu súčinnosť, ktorú prijal, a keď sa to celé urobí, my to samozrejme pôjdeme znovu zrevidovať. Ak bude mať nejaké diskrepancie alebo niečo nebude jasné, samozrejme na nás sa môže obrátiť, pretože revízie nie sú iba o tom, že my niečo napíšeme. Tam ten revízny technik naozaj sa proste musí do toho vložiť a odporúčiť ako priamy postup, že jak to vlastne dokončí, takže verím tomu, že už to bude dobré. Tuto dole nám hoďte odber a sledujte nás ďalej.